na Slovensku? Já jsem přímo z Prahy. V Prahy. A vy tam sledujete a inkognito, viděli jste někdy, ale toto naše slovenské. Toto vaše slovenské si myslím, že má i větší popularitu, jak to naše české. Čechách? Mm-hmm. To velmi rádi počujeme. To je velmi pohladenie ega, velmi silné. Ale vieš prečo? Ešte, lebo ešte. Im pripomínaš Vericha. Môže byť. A nás zase teší, že čoraz viac ľudí z Čiech chodí sem a prezentujeme ich povolania. Tak sme radi, že ste prišli aj vy. To je výborné. A budeme naozaj hádať to vaše. Neviem, či až tak veľmi to teší kolegov v Čechách, ale dobre. Šale. Neber to tak vážne, Rimor.